Ja si myslím, že fakt prvý zápas nejak chceli sme vyskúšať viac hráčov, prišlo tu je dosť hráčov na skúšku, je tu 4 Srbi, chlapec z Košic, takže taký typický prípravný zápas, prestredali sme to. Vedeli ste sami, celkom dobre tempo to malo, úroveň, super je kvalitný, Michalovce, skutočne dobré mužstvo, takže 1-1 celkom tak. Myslím si, že ten zápas bol vydarený. No. Tak pre nás to bola ako druhá tréningová jednotka dneska. Nepripravili sme sa špeciálne tento zápas. Bol to bojovník s dobrým nasadením a nakoniec myslím, že spravodlivo to skončilo remizou.